naše toalety luxusné. To je Oľa. Привет. Tak, tu je vchod do záchoda. Tu je chodba. Dobre. Júľ, nie, ja tuda idu. Все, хватит, спасибо. Ďakujeme za herecký výkon. Tak sedíš a mávaš, pretože tu je veľké okno a tu je, hore sú robotníci. Není to vidno, ale sú tam. Tam. Už len čakám, kedy nás ráno budú čakať pred školou, lebo sa dobre poznáme. Intimnejšie. Joj, blín, ty si zastavil moju sumku. Tak. A ideme do triedy. Klas. Tu je druhá skupina. Tam asi nemôžem ísť. Tu je ďalší. A tu máme Angliu. Ahoj, Zlatko, so mnou budeš chodiť však? Ale povedal. Привет. To je prezident. To je Vitalik. Моя сумка, смотри, как идет. Нет, тебе не идет. Вера, Карик, не украл, помнишь? Срочно, мне нужны данные. Мама, ты не украл. Там польский. Номер, там Jeden z nich bude môj frajer. Он не понимает, Chlapci, ktorý z vás bude so mnou chodiť? Dankeschön, láska moja. Надо. Она там, в нашей группе. Скажи. Что ты?